Hello, dneska si rozbalíme basketbalové kartičky na našom kanále Bandurka.cz, k nášmu e-shopu bandurka.cz a tak ďalej. Basketbalové kartičky, keď sa nemýlim, sme ešte nerozbaľovali. Musel by som sa pozrieť do starších videí, ale myslím, že nie. Tieto sú trošku zanedbané, aj preto som si povedal, že spravíme toto. Takto nám to prišlo od distribútora, bohužiaľ. Ale všetky ostatné sú v pohode, práve preto som vybral tieto dva. Povedal som si, že to rovno spojíme a otvoríme si nejaký basketbal. Nech máme aj nejaké basketbalové kartičky, tam mám myslím len toho Lebrona, furt. Klasika Panini, podobné jak Top Class futbalové, že myslím si, že to bude podobný dizajn, uvidíme. Dobre, tak asi môžeme ísť na to. 8 kartiček vnútri, insert, je tu nejaký popis. Áno. Supersonic, Max Power, Winner, Rainbow Master, Synergy, Masterclass, Unbeatable. No, myslím si, že to bude podobného razenia. Čo to je za rok? 2023-2024. No, uvidíme. Color variants, nejaký podpíštek tam není? Aha, Super Rare, áno, je to tam. Super Rare Real Autographs. Čiže nejaké podpisy tam sú, ale áno, to bude, nie sú tu síce tie odds, bohužiaľ, ale typujem, že to bude, to bude fakt super rare. Dobre, tak poďme na to, tieto balíky sa otvárajú celkom ľahko. Tak, začneme. No, dobre. Tak, čo to je? Keegan Murray, Sacramento. A zase majú taký ten vodoznak, alebo čo to je, podobný ako futbalové. Kings. Sacramento Kings. A tu je Cedar Rapids. Aha, že sa narodil Cedar Rapids v roku 2000. Draft year 22. A výšku má kde? Výšku by mohli dávať, veď to je asi najdôležitejší faktor, ne? V basketbale. Los Angeles, 1990, to už bude starší borec. Warriors, čiže takto vyzerajú bejsky. Tak, Kuzma, aha, ja, Kazma. USA, tak, čiže bejsky klasické, to už začínajú nejaké variácie. Rainbow Master, pekná kartička. Golden State Warriors. No, trošku iný dizajn aj vzadu to má. Klay Thompson. OK. Tak. Supersonic. Krásna. Pekné kartičky. Celkovo aj tie futbalové Pure Football. Celkom sa mi páči ten dizajn. Tak teraz toto bude nejaký klub asi. Synergy. Čo to je? Maverick? Dallas? Dobre vidím. Mavs. Dallas Mavs. Asi Mavericks. Alebo niečo také. Pekná kartička. Áno, tuto je. Mavericks. Krása za mňa. Tak, a tu bude New York Knicks, tak to sa pozrieme. Čiže to je bejska. A teraz sa pozrieme na ten insertik. A je to Boston Celtics. Klub je Boston Celtics. Insert je New Sensation. A player je Kristaps Porzingis. Lotyšsko. Nie je úplne štandardná národnosť, predpokladám, v NBA. Aj keď pravda je, že keď sa nemýlim, tak tie pobaltské štáty, hlavne viem, že Litva hrá celkom dobrý basketbal, asi aj Lotyši celkom prekvapivo. U nás ten basketbal asi až taký není. Takto, keby hrajú sa lígy, že aj všetko, ale tým, že máme aj Česko, aj na Slovensku, dajme tomu hokej, futbal, na nejakej úrovni. Tak ten basketbal je trošku v ústraní, ale
Ako takto, oproti Amerike myslím, hej, čo minule som pozeral nejaký článok, že NBA, basketbal je číslo 1 v Amerike. Číslo 1 šport v Amerike je basketbal. Až potom sú ďalšie. Myslím, že to bude americký futbal, baseball, hokej, možno 4, 5 a klasický futbal, ani neviem. Už si presne nepamätám ten rebríček, ale takto, toto si dáme do slívu. Som trošku odbočil. Ale basketbalové kartičky sa mi vždycky páčili. Ako fanúšik športu ja až dajaký asi sledovateľ nie som, jedine, že nejaká veľká udalosť. Ale kartičky aj z tých 90. rokov, ešte si pamätám, keď som bol menší. Že to bolo rare, všetci zbierali hokej. Ale viem, že bolo pár basketbalových a tie boli vždycky celkom cool. Dobre, tak no, tu je ten insert niekde asi vnútri, tak poďme po poradí. Tak, Domantas Sabonis, wow, čiže zase, tuto je Litva. Aha, tak za Portland hrá? Tomu nechápem. Aha, on hrá teraz z Sacramento. Tu je za čo hrá, hore. A tu bude Portland asi, že ako sa dostal do NBA. Alebo on sa narodil tam? Ale to je blbosť, potom nemôže mať litovskú národnosť. No, uvidíme. Asi nechápem. Možno, že ho draftovali. Neviem, Golden State Warriors, Toronto, Kanada. Aha, tak pravda. Tak on sa narodil tam, ale má litovskú národnosť. Nemá. Dobre. Messier Irving, Melbourne, Australia. Aha, čiže on sa narodil v Austrálii. Jasné. Dobre, čiže toto sú bejsky a tu už máme nejakú zaujímavejšiu kartu. Kawhi Leonard. Aha, si vravím, že to je nejaké zvláštne. Winner Clippers. Pekná kartička. Trošku ťuknutá, bohužiaľ. Ale inak pekný dizajn. Supersonic zase, krása. Krása. Bum. Tak to je asi všade. Supersonic. Jaden Ivey. Detroit Pistons. Tu bude Rainbow Master, zase Indiana Pacers. A tu je Unbeatable. Nice. Tam sme mali Synergy, tu máme Unbeatable. A tu je Bejska. OK. Takže, moment. No, tak. OK, čiže tu nejaký asi až veľký insert není, aj keď to Unbeatable v podstate. Ono ťažké, lebo tých insertov tu je Unbeatable, aha, 8, tak to je v podstate viac rare, než to New Sensation. Jasné. A Pure Basketball 1. Tak to jo. A to je, Embiid, to asi nie je Embiid. Aha, je to Embiid, Joel Embiid. Pekná kartička. OK. No, tak ja si myslím, že pekné kartičky porovnateľné so Pure Football, predsa len je to ten istý výrobca a tá istá, kebyže séria, hej, top class. Čiže ono bolo, aj sa čakalo, že to bude veľmi podobné, ale ja si myslím, že spokojnosť. Krásne kartičky a tu sú bejsky. Dobre, tak si myslím, že sme to... aha, tu je autographs, no, len autographs chýbajú, lebo sú super rare. Ale tak zase, možno, že sa pošťastí niekomu inému, pár balíčkov ešte máme, aj keď myslím, že na sklade už toho veľa není z týchto. Ale ešte by som sa pokúsil zohnať, bolo by dobré. Sme mali nejaký basketbal. No, možno, že by mohla už aj nová, to je 2023-2024 výjsť, ale nevšimol som si, že by bola nejaká 24, 25, 26. Ale skôr či neskôr niečo vyjde. No. A máme aj iné basketbalové veci. Teraz tam sa naskladnil ten Overtime, ale to nie je NBA, to je tá OTE, tá nejaká mládežnícka súťaž. A neviem čo, sú tam nejaké NBA boxy. To nechcem teraz kecať. Dobre, už odbáčam, každopádne myslím si, že to môžeme uzavrieť.
Za mňa pekné kartičky, no a tak.